Čaute a vítajte na mojom YouTube kanáli. Pekne od vás, že ste si opäť našli čas na moje video. Pre tých, ktorí ma ešte nepoznajú, volám sa Dominika, robím videá o low waste, vegánstve a minimalizme. Dnešné video bude o tom, alebo o 25 dôvodov, prečo žiť ekologickejšie alebo udržateľnejšie. Tak poďme na to. Ak ste ešte nezačali, začnite kompostovať. Ak chodíte jesť do reštaurácie, nezabudnite si nosiť vlastné food kontajnery, aby ste tam mohli dať zvyšky svojich jedál. Vypestujte si zeleninu, ovocie, knihy nekupujte, radšej si ich vypožičajte, choďte do knižnice alebo počúvajte audiobooks. Znížte aj spotrebu vody. Na to, aby ste aj trošku ušporili, ale aj zabránili odpadu, pripravte si meal preparation, ak jete v školách, v práci. Vypnite elektroniku, ak ju momentálne nepoužívate. Ak idete do obchodu, povedzte alebo odmietnite lístok. Nakupujte miestne a sezónne. Nakupujte menej a nahradte nakupovanie nejakými inými aktivitami, ktoré robíte radi. Go paperless alebo nastavte si to tak, aby vaše účty chodili elektronicky. Nekupujte a odmietnite plastové tašky a vrecká, sáčky. Keď chodíte nakupovať, napíšte si lístok a držte sa tohto zoznamu, aby ste zabránili zbytočnostiam. Noste svetre, príkyvky, deky a zatlmujte kúrenie v zime. Vypožičiavajte si zariadenie, mašiny, ako je napríklad kosačka, ktoré nepotrebujete veľmi často. Nemusíte si kupovať nové. Skúste najprv opraviť veci predtým, ako ich nahradíte. Menej šoférujte a choďte viac pešo. Jedzte menej živočíšnych produktov, dajte sa na vegetariánstvo, na vegánstvo, alebo na začiatok môžete mať nejaký meatless Monday, meatless Friday, alebo nejaký meatless week, ale snažte sa obmedziť živočíšne produkty. Kupujte v obchode bez obalu, alebo sa snažte zabrániť jedlu, ktoré je obalené do obalu. Skúste začať vyrábať vlastnú kozmetiku, vlastné čistiace prostriedky, aby ste zbytočne nekupovali. Používajte prírodne čistiace prostriedky namiesto chemických. Vypínajte svetlo počas dňa. Upravte si veci vlastnoručne, alebo sa naučte šiť. Vždy noste so sebou vlastný príbor, aby ste zabránili tomu plastikovému, ktoré vám dávajú v takeaway alebo niekde inde, keď ste vonku. No a posledná vec je, pripojte sa ku nejakej udržateľnej komunite, či už je to na internete alebo vo vašom okolí. Šírte Go Green! Takže to bolo mojich 25 nápadov, ako žiť ekologickejšie a ako sa správať lepšie k našej planéte. Ak máte vy nejaké tipy, budem rada, ak sa mi s nimi zdôveríte. Ak sa vám video páčilo, dajte palec hore. Ak chcete vedieť viac na túto tému, čítajte môj blog alebo očeknite môj Instagram, kde postujem každý jeden deň. No a ak nechcete zmeškať video, kliknite na zvonček tuto dole. Ďakujem krásne a vidíme sa čoskoro. Čaute!